Dobrý deň, sledujete Štúdio Teatry. Poslať peniaze je čoraz rýchlejšie a jednoduchšie. Na nákup v obchode už stačí použiť mobilný telefón. Aký to má dopad na spracovanie platobných transakcií? O tom sa budem rozprávať s Jurajom Chomom zo Združenia pre bankové karty, ktorého už vítam v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Chomo, ako som spomínal, platiť dnes už možno aj mobilným telefónom alebo inými systémami. Aký dopad to má na spracovanie finančných transakcií? Platba mobilným telefónom je dneska už bežný štandard a samozrejme spracovanie platobnej transakcie je pomerne komplexný proces. Není to len o tej samotnej takej platbe, ako je viditeľné bežným klientom, ale jedná sa vlastne aj o autorizáciu platby, autentifikáciu toho platiteľa, zúčtovanie tej platby a klírovanie transakcie medzi bankami. A vlastne samotná platba mobilným telefónom predstavuje vlastne zmenu spôsobu platby. To znamená, že ten klient má inú užívateľskú skúsenosť, tá platba je výrazne rýchlejšia. V niektorých prípadoch klient nemusí autentifikovať svoju platbu, lebo systém rozpozná správanie klienta a tým pádom vlastne platba je schválená bez nutnosti zadania PIN-u alebo nejaké dodatočné autentifikácie. Nové technológie čoraz viac vstupujú do našich životov, digitalizácia, internet. Ako tieto inovácie menia spôsob spracovania platobných systémov? Musím povedať, že všetko v dnešnej dobe prebieha online, alebo je trend zavádzať vlastne služby, zarátanie platieb do onlineového prostredia. To znamená, že technológie a spôsoby platby sa prechádzajú do okamžitého spracovania. To znamená, že platba bola kedy, ako sme ju poznali v minulosti, keď sme robili platbu, napríklad medzibankový prevod, tak trvala počas 24 hodín alebo do druhého dňa. Dneska sa vlastne pomocou technológií sa platby menia a všetko prebieha v podstate okamžite. Čiže toto je vlastne taký hlavný dopad. To by som sa rád aj opýtal, prečo v minulosti tie transakcie trvali tak dlho, niekoľko hodín, niekoľko dní, pričom dnes sú už okamžité. No hlavným dôvodom boli tie technológie, pretože v minulosti technológie neumožňovali ako rýchle spracovanie údajov, či už autentifikáciu alebo autorizáciu platby, pretože pri uskutočnení platby na pozadí prebieha aj overenie bezpečnosti platby. To znamená, že či ten klient, ktorý uskutočňuje platbu, je oprávnený uskutočňovať platbu, či platba je bezpečná. A v minulosti tie technológie neboli tak kapacitne postavené, aby platba mohla byť realizovaná online. Dneska máme už inú situáciu, máme k dispozícii moderné technológie, rýchle technológie a tým pádom vlastne platba môže byť uskutočňovaná okamžite. A vrátanie všetkých zabezpečení platby, overenie tej platby, overenie bezpečnosti platby a podobne. Čiže vlastne áno, je to ten technologický pokrok, ktorý umožňuje zavádzanie okamžitých platieb vo všeobecnosti. Okamžité platby sa ale týkajú stále len krajín eurozóny, respektíve Európskej únie. Viete si predstaviť, že v budúcnosti tieto okamžité platby budú celosvetové? Napríklad, že pošlem peniaze do Afriky, do Ázie a niekomu tam hneď nabehnú na účet? No, nie je to úplne celkom tak, že sa to týka eurozóny a Európy. V Európe a eurozóne to máme nejakým spôsobom regulované. Sú nejaké smernice, ktoré hovoria, že okamžité platby by mali byť povinne zavádzané. Je to regulované s regulátorom Národnou bankou alebo Európskou centrálnou bankou. Máme ale aj krajiny, aj mimo Európskej únie, v Európe napríklad Srbsko, alebo mimo eurozóny, napríklad Česká republika, Poľsko, Maďarsko, kde sú okamžité platby už zavedené a funkčné a sú povinné. Osobne si myslím, že je to celosvetový trend a okamžité platby budú vlastne novým štandardom a v podstate postupne nahradia tie štandardné klasické metódy platobné, ktoré neboli okamžité a nejaký čas trvali, kým sa uskutočnili. Takže áno, určite je to celosvetový trend a postupne to bude nový štandard. Takže problém je aktuálne v tom, že Európa má nejaký platobný systém, Ázia má iný, Afrika má iný, India a tieto systémy treba nejak prepojiť, zosúladiť? Tak vždycky je to o tom, že či je to platba v prostredí domácom, alebo je to potom medzinárodná platba. Keď sa bavíme o domácom prostredí, a to je väčšina platieb v domácom prostredí. Len menšie percento platieb sú cezhraničné, alebo teda cez kontinentálne, ak by som to tak mohol nazvať. A určite je to aj o kompatibilite a nadstavení platobných systémov v rámci sveta, aby umožňovali okamžité platby. Čiže tá postupnosť bude taká, že v domácom prostredí, v daných krajinách, potom v eurozóne, dajme tomu, alebo v Európskej únii,
A krok po kroku samozrejme aj celosvetoví poskytovateľia platobných služieb, nebudem teda konkrétne menovať, budú zavádzať okamžité platby. Ale samozrejme, že to je taký dlhodobejšia záležitosť, lebo tá kompatibilita tých systémov to je veľmi kľúčová, treba do toho zainvestovať, ale ten trend je nezvratný. Na jednej strane sú technológie dostupnejšie, ale na druhej strane bezpečnosť a spôsob platby a overovanie platby vyžaduje zapojenie ďalších procesov, ďalších technológií. Takže na druhú stranu treba do týchto nových technológií aj investovať viac peňazí a zabezpečiť tú bezpečnosť. Áno, určite áno. Týka sa to vlastne všetkých poskytovateľov platobných služieb, či už hovoríme o tradičných bankách, alebo aj tretích stranách, ktoré už v dnešnej dobe môžu poskytovať platobné služby. K tej bezpečnosti sa ešte dostaneme, ale chcel by som sa opýtať, spracovanie platobných transakcií bude aj témou konferencie, ktorá sa bude konať v Bratislave 10. apríla. Do akej miery sa táto téma týka slovenských firiem? Áno, Združenie pre bankové karty bude organizovať konferenciu. Týka sa to vlastne všetkých spoločností alebo firiem na Slovensku, ktoré nejakým spôsobom využívajú služby platieb, či už z pohľadu prijímania alebo z pohľadu odoslania. A v podstate sú to všetky podnikateľské subjekty. A musíme povedať, že sú spoločnosti, ktoré poskytujú platobné služby, či už tradičné banky, finančné inštitúcie, a potom sú klienti, ktoré využívajú. Čiže konferencia sa dotkne témy spracovania platobných transakcií, aké sú možnosti, aké sú platobné metódy, aká je bezpečnosť platobných operácií. Čiže téma konferencie sa týka v podstate všetkých podnikateľských spoločností alebo firiem na Slovensku. Nie len bank alebo poskytovateľa platobných služieb, ale samozrejme aj tých, ktorí využívajú platby ako také. Dá sa asi povedať, že v tomto sektore sa veci rýchlo menia a treba sledovať tie nové trendy. Určite áno, určite áno. Brusel pripravuje tretiu smernicu o platobných službách, takzvanú PSD3. Ako sa to dotkne spracovania platobných transakcií? Tak PSD3, smernica ohľadne platobných službách, je nadstavba smernice PSD2, ktorá je už v platnosti. Prináša nejaké novinky. Novinky sa týkajú hlavne bezpečnosti, týkajú sa ochrany údajov GDPR, týkajú sa povinnosti poskytovateľov platobných služieb informovať a transparentne reportovať informácie a takisto vykonávať tzv. Due diligence proces. To znamená to, že PSD3 umožní tretím stranám ešte vo vyššej miere poskytovať platobné služby a zavádzať inovatívne platobné metódy. A jednou z takých charakteristík je, aj čo prináša PSD3 smernica, je zavedenie nejakých pravidiel, ako rýchlo a s akými kvalitatívnymi parametrami má byť samotná platba uskutočnená. Čiže ja si myslím, že to umožní ešte väčší rozvoj platobných služieb nielen pre finančné inštitúcie, banky, ale aj pre tretie strany. Pri digitálnych platbách sa čoraz viac aj v súvislosti s bezpečnosťou hovorí o tzv. Tokenizácii. Dá sa to nejak jednoducho priblížiť? O čo sa jedná? Je to pomerne komplikovaná téma. Jednoduché priblíženie je asi také, že sa týka a tokenizácia prináša výrazne väčšiu bezpečnosť pri platbách. To znamená, že pomocou technológie tokenizácie je možné jednoznačnejšie identifikovať, kto vykonáva platbu, v akom prostredí a za akých podmienok. A podľa nejakých štatistík, ktoré boli zverejnené v poslednej dobe, tokenizácia priniesla zvýšenie v bezpečnosti platieb rádovo 40 až 50%, čo je ako významné zvýšenie. Zohráva tu nejakú rolu aj umelá inteligencia? To je dnes veľká téma. Určite áno, umelá inteligencia zahráva veľmi významnú rolu. Významne sa už podieľa na spracovaní platieb z hľadiska bezpečnosti. To, čo som spomínal, že dneska je trend okamžitá platba a to je jedno, o akej platobnej metóde sa bavíme, tak na pozadí vždy prebieha overenie tej platby z hľadiska bezpečnosti, či to nie je podvodná platba a podobne. A tým pádom sa zapája aj umelá inteligencia do tohto procesu a umelá inteligencia výrazne umožňuje zrýchliť a výrazne vo väčšej miere overiť platbu z hľadiska bezpečnosti. Hovoríme o nových technológiách, internete, umelej inteligencii a ďalších rôznych systémoch. Nejakým spôsobom tieto nové technológie aj vytlačajú banky z hry pri platbách? Samotné technológie priamo nevytláčajú banky a tradičné finančné inštitúcie, čo sa týka poskytovania služieb platieb alebo produktov v oblasti platieb.
Na druhej strane treba povedať, že banky alebo všetky finančné inštitúcie alebo všetci poskytovateľe platobných služieb musia výrazne investovať do technológií, aby udržali trend, čo sa týka štandardov. A ako sme už spomínali a hovorili, tak okamžitá platba je taký ten novodobý štandard. A zavedenie okamžitých platieb predstavovalo významnú investíciu pre všetky finančné inštitúcie, lebo vo významnej miere museli zmeniť svoje IT systémy a infraštruktúru. Ďalej by som chcel povedať, že vlastne moderné technológie a nové technológie oslovujú aj mladú generáciu. A mladá generácia používa vo významnej miere nové technológie. Môžeme to približiť napríklad mobilným telefónom. A vzhľadom na to, že platobné služby môžu poskytovať aj iné strany ako tradičné banky, a mladí ľudia využívajú a iné strany ako tradičné banky využívajú moderné technológie a oslovujú mladých klientov, tak v určitej miere sa tam zvádza sa taký boj medzi tradičnými bankami a poskytovateľmi platobných služieb treťostranných o klientov, hlavne mladá generácia a mladú generáciu. To sa chcem opýtať, pokiaľ nehovoríme o nejakých úveroch, hypotékach, na čo vlastne ešte dnes mladí ľudia potrebujú banky, pokiaľ môžu mať nejaké súkromné digitálne peňaženky, ako to je v prípade kryptomien? No to je práve tá oblasť tých platieb, že áno, pre mladých ľudí, ktorí nepotrebujú ešte a nie sú ešte v tej životnej fáze, že sa potrebujú zabezpečiť bývanie, kúpiť si byt alebo dom a tým pádom čerpať nejaký úver, hypotéku, tak to je práve ten segment klientov, kde platby ich môžu osloviť a kde je tá konkurencia medzi finančnými inštitúciami alebo poskytovateľmi finančných služieb najvyššia. A ešte by som aj to chcel spomenúť, že vlastne aj týka sa to aj takého brandu, pretože vlastne stredná generácia alebo segment starších klientov sú veľmi citliví na to, že kto im poskytne službu. A tradičné banky sú, čo sa týka značiek, veľmi silné a je tam vysoká miera dôvery. Pri mladej generácii je to tak, že ten brand a tá značka, kto poskytuje tú platobnú službu, tá viazanosť tam nie je ešte taká. Tí mladí ľudia sú takí odvážnejší, respektíve niekedy si aj nevedomujú to riziko, tak tým pádom sú aj náchylnejší a otvornejší používať platobné metódy a platobné služby od rôznych tretích strán, ktoré nie sú nejakým spôsobom dlhodobo overené. Samozrejme, tam pristupuje potom do toho regulátor, ktorý nejakým spôsobom reguluje poskytovanie služieb, platobných služieb, ale tie technológie, spôsob správania mladých ľudí naozaj zvyšuje konkurenciu v oblasti platobných služieb medzi jednotlivými poskytovateľmi. Dalo by sa povedať, že úlohu bank v budúcnosti môže nejakým spôsobom oslabiť aj digitálne euro, pokiaľ túto menu bude zastrešovať Európska centrálna banka? Toto je veľká téma, veľmi diskutovaná v odbornej verejnosti aj v bankách. A áno, môže to ovplyvniť vlastne poskytovanie služieb v takej miere a v takým spôsobom, ako dneska štandardné banky poskytujú. A ak sa zavedie, čo sa zavedie digitálne euro, tak samozrejme, že to bude mať dopad na fungovanie súčasné. Pretože zatiaľ sa nevie vlastne, kto bude spravovať tie digitálne peňaženky. Pokiaľ by to bola Európska centrálna banka, tak tým pádom tie banky by na tom koláči mali menší podiel zrejme. Určite áno, áno. A to je tá téma, ktorá sa diskutuje. Pán Chomel, to bola moja posledná otázka. Ďakujeme, že ste si našli čas a prišli ku nám do štúdia. Ďakujem aj ja, ďakujem za pozvanie.